Takže ahojte, primár videí, toto video je ako skladujem vlastne moje Lumens, takže teraz som vám vlastne ukázala, čo mám v mojej krabici. Vlastne teraz to mám stav rúžový, ktorý sa dá rozkladať. Potom tam mám takýto kufrík, s takým i, ktorým sa pletie a rôzne farby. Ešte. Potom v takýchto obálkach mám vlastne všelijaké rôzne farby, napríklad rúžový, červený a tak. Ja sa asi ukážem. No, takže takýchto kúpení, že nerobila som sa na tie obálky, mám vlastne osmičky, alebo keď sú dvojfarebné, tak ich mám a šli štipcom. Vlastne takto ďalší stav, ktorý bol môj prvý, ktorý sa nedá rozložiť. Potom tu mám ďalšie osmičky a štipce, keby mi náhodou došlo, že skupím nejaké nové osmičky. Ďalej tam mám tieto háčiky. Potom tam mám stáčik s osmičkami. Potom ešte tu mám jedné, ktoré na sú biele a na tým vlastne sú ružové. Potom tu mám nožnice, keby sa mi náhodou niečo rozpadlo. No, v ďalšej krabici mám vlastne moje výrobky z Lumens. No, takže vám teraz všetky ukážem. Takže, mám tam teraz to smalo. Takže jeden, ktorý je pro tým zesničiek. Ďalší, farebný, ktorý už nie je pro tým zesničiek. Triple single, alebo ako sa to hovorí. Ďalší, potom som dostala od kamarátky, je to klasický vytiazený štýl rúžový, tento je pletený z osmičiek, ďalší z osmičiek, tento je klasický, tento je vytiazený štýl. Tento je květinkový. Teraz prichádzajú na rád moje prstienky, takže tento bol květinkový prstienok, k tomu květinkovému náramku. Potom takéto mašlička. Potom rúžová mašlička. Potom zelená mašlička. Potom modrá. Potom fialová, ktorá sa mi tak na pol rozpadá. Potom takýto, ktorý som zabudla ukázať na ráno, tak je tamten. Potom ďalšia mašlička. A ďalšia. Mi to pripadá tamto mašlička ako kuriatko. A tak čo narobíte. Takže zatiaľ ahoj!